Konferencia TEDx Bratislava, to bolo celé, že iba silné momenty, by som povedala. Aj ostatné prezentácie boli veľmi silné, ale samozrejme tá moja prezentácia som veľmi prežila. Predtým ja nikdy nie som tak nervózna na prezentácie, ale ja si pamätám, že som ešte volala s niekým, že ja si nemyslím, že to dám. A ja si pamätám, že keď som išla na ten pódium a som tam stála a som začala proste rozprávať, že to bol taký mega dobrý pocit. A hlavne aj kvôli tomu, že som skončila úplne, že ešte pred časom. To som furt na ten čas som pozerala, ale potom, keď som išla von a keď bola pauza, prišli asi nejakých 10 ľudí prišli ku mne a ma objímali, až začali plakať. A že to bolo strašne pekné, to bolo naozaj. A každý mal taký iný dôvod, prečo plakal, prečo mi to chcel povedať a ukázať, že som naozaj niečo povedala, čo im tak nejak niečo dával. To bolo veľmi, veľmi pekné. Jednu vec sa mi zmenilo v živote, je, že konečne moje staré rodičia, jak to sklonujem, ktorí žijú v Amerike, oni prvýkrát rozumejú, prečo pre Boha ja žijem na Slovensku. A moja babka to povedala takto, keď videla na YouTube alebo na váš kanál, keď videla moje video, ona povedala, že Ila, ty si moja hrdina. Lebo hrdina vie z ničoho zlé, nejaký zlý skúsenosť, niečo absolútne pozitívne spraviť a nielen pre seba. Tak toto bola veľká vec, keď ona mi to povedala. Ale pritom, akože, to, čo sa zmenilo, že veľa cudzí ľudia mi píšu aj na sociálnych sieťach, aj na môj mail, že mi píšu a hlavne, že Slováci, ktorí žijú v zahraničí, mi píšu a cudzí ľudia. Aj tak, že občas sa mi stane, že ľudia normálne na ulici prídu ku mne a že ďakujem, bolo to úžasné. Tak to sa mi zmenilo. Ale to, že som moja babkina hrdina, tak to je veľká vec. Ja som čakala od TEDxu, že to bude dobrý zážitok, ale aj tak ma to prekvapilo, že to bol naozaj taký zážitok. Že nielen jasné, že zaujímavé veci, zaujímavé ľudí, ale ja som z toho bola ešte taká, že mesiace také nadšení a že ľudia, ktorí tam boli, že áno, oni to tiež cítili a zažili a hlavne stretnutie, ktoré som mala potom s ľuďmi a počas tej konferencie a potom, to bolo naozaj niečo veľmi, veľmi silné. Koniec sveta som prežila. My sme mali taký mini dobrý trh v krčme v centrum Bratislave vonku. Bolo to strašne zima a vinári, ktoré som aj spomenula na môj TEDx, oni sami organizovali tam party, mali DJ Pšeničná truba, asi to poviem dobre, a DJ Gavalier a my sme tam mali prskavky a sme spievali a sme boli spolu s takou veľmi milou bratislavskou skupinou. A ešte som bola na také diskusie všade nejak po Bratislave o tom, že čo to znamená koniec sveta, ale tam mi veľmi chýbalo tá otázka, že dobre, že čo koniec sveta, ako úplne koniec sveta, ale možno to znamená tak, že koniec sveta, ako my ho poznáme. A čo to znamená a aký nový svet my chceme budovať, v akom svete my chceme žiť. A tá otázka veľmi málo som počula, lebo to mne práve zaujuje, že áno, tak
ten svet je teraz, bol minulý rok tak, ako bolo, ale aký svet bude ten nový svet po koncom sveta.